Takže zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude nie o super správach o novinkách, ale pozrieme sa teda na market. Ja som na dovolenke, čakám na izbu, som hore 24 hodín, čiže mám oči ako pomlčky, Klaudia spí, čiže som sa rozhodol, že čo budem čakať, keďže na pláž nechcem ísť sám. Čiže spravím nejaký ten update, keďže sa nám práve dejú veci teraz cez víkend, čo je celkovo dosť čudné. Zatiaľ teda Bitcoin, alebo teda prejdeme rovno teda k veci. Bitcoin nám krásne vyklesáva pod hodnoty 20 000 dolárov. Čiže včera sme mali taký fejky, ja som na to aj upozorňoval, práve na tú hodnotu 21, ktorá bola prakticky hitnutá, alebo teda otestovaná na hodnote 20 454 dolárov, a následne odmietnutie. Na to som upozorňoval práve tu na, že tá story sa môže veľmi pekne opakovať. Celkovo zatiaľ teda netreba očakávať nejaké šialenejšie vyklesanie, až pokiaľ nehytneme target, alebo teda nepribíme target, a tým bude práve táto posledná línia, supportová línia, čiže tá práve teraz sedí na hodnote zhruba nejakých 19 530 dolárov. Ak začneme zatvárať pod hodnotou, či už na 45 minútovke alebo na 12 hodinovke, začneme zatvárať pod 19 000, tak by sme predsa len mali hitovať tie levely 19 100 dolárov až tie hodnoty 18 800 dolárov, na ktorých prakticky máme targety, o ktorých som prakticky rozprával, ale najprv musí byť potvrdená, alebo teda odmietnutá práve aj od tejto hodnoty. Keďže je víkend, my sa v pohode môžeme odraziť práve od tej hodnoty 19 500 dolárov, následne ísť testovať zase tú hodnotu 20 400, poprípade nižšiu hodnotu tej 20 250, a budeme zase odmietaní a zase ten taký kolobeh testovania 19 500 a testovania 20 250. Zatiaľ to teda ale vyzerá nepríliš úplne najlákavejšie, keďže sa práve teraz market rozberhol, ale ako som hovoril, je víkend a zatiaľ na 45 minútovke sme na tých kritických hodnotách, kedy môže prísť nejaký odraz. Predsa len tu máme predchádzajúci kanál, ktorý sme si zaznačili, ktorý bol prakticky znegovaný tým, že sme dokázali vystreliť až na hodnoty 20 400 dolárov, následné vyklesanie otestovania tej spodnej hodnoty predchádzajúcej rezistencie, teraz je to zase len a len predchádzajúca rezistencia, z ktorej je vytvorený support, keďže sme sa odrážali práve od týchto daných hodnot. Trošička tu nemám stôl nejako nastavený, čiže bude tu trošička nie príliš najkvalitnejší zvuk, ale tak musíme s tým nejako žiť. Dobre, neviem, kedy stihnem uploadnúť to dané videjko, ale dúfam, že teda ho stihne uploadnúť predtým, než začneme testovať hodnotu 19 700, keďže to bude práve spodná línia toho supportu, ktorý máme. Zatiaľ teda Bitcoin si ide svojou vlastnou cestou, minimálne skrz toho, že práve S&P 500 a takisto aj dolárový index je zatvorený, keďže až v pondelok sa nám otvára market a v pondelok budeme vidieť, či sú tam nejaké väčšie tlaky na Bitcoin alebo nie. Zatiaľ ale teda Bitcoin proste, tak ako som rozprával už pri tých daných prepadoch a hlavne pri tomto danom prepade, že vyzerá to tak, že si ideme po tú 18 800, a ja som na to upozorňoval, že netreba to čakať zo dňa na deň. Čiže toľko k Bitcoinu. Čo sa týka 12 hodinovky, na 12 hodinovky sme stále veľmi negatívni, tam prakticky pozitívneho teda veľa nenájdeme. RSI vyklesáva s EMA-kom, čo sa týka stochastik RSI, to je celkovo OK. Hej, zatiaľ tu nemáme cross ani nasmerovanie smerom dole, čiže toto je celkovo dobrá správa, aspoň teda z krátkodobého hľadiska pre Bitcoin. No a poďme ešte na 45 minútovku. 45 minútovka, tá je už plne negatívna, hlavne teda stochastik RSI. Stochastik RSI začína sa pláziť, alebo teda už vošiel. To je veľký problém práve teraz pre Bitcoin. Vošiel už do zóny pod 20, čo nikdy nie je dobrá správa, keďže je toto teritorium, kedy by sa mal ťahať, alebo ten progres smerom práve dole, keďže je to pod 20, by mal byť dosť kritickejší a silnejší. Takisto ho podporuje aj práve RSI, čiže bacha na túto danú zónu. Stále to treba rátať ako supportová zóna, ale bacha na signály, ktoré nám poukazujú, a hlavne teda aj ADX súhlasí celkovo so stochastik RSI. Ja, ako viete, alebo teda Patreoni vedia, ja som včera predtým, než som si nasadol do lietadla, tak som si spravil jeden trade, ktorý som prakticky udržiaval, a vraciam sa naspäť na to, že Bitcoin začínam práve teraz tradovať čisto Bitcoin na inverznom perpetual swap, čiže prakticky na to, aby som tradoval Bitcoin, potrebujem Bitcoin, a následne všetky altcoiny budem, aspoň teda minimálne na dovolenke, keďže Bitcoin a takisto aj Ether sú veľmi ľahké teraz na tradovanie, a následne budem využívať aj nejaké altcoiny, ale na dovolenke asi nie, skrz toho, že tam treba sledovať viacero faktorov, čiže musíme si všímať dolárový index, ak teda market je otvorený, následne Bitcoin, a následne musíme tú stratégiu implementovať práve aj na altcoiny.
Dobre, čiže stále SPR2 hodnota, ak by náhodou sme sa odrazili, následná rezistencia alebo následné body odmietania budú na hodnotách necelých 20 000 dolárov, čiže 19 915 dolárov, tam budú hodnoty prvého odmietania. Dobre, čo sa týka nášho druhého kamaráta a tým je ITER, ITER takisto má celkovo zaujímavé hodnoty a to minimálne teda, že on celkovo na 12 hodinovke vyzeral oveľa lepšie ako Bitcoin, respektíve čistejšie ako Bitcoin a stále tá čistota tu ostáva, keďže ITER si nádherne takto vytvoril krásny takýto kanálik, alebo teda lower high, lower low, čiže máme tu jednoznačný pattern vyklesania, tým pádom mali sme tu krásne odmietnutie, možno aj vďaka Bitcoinu, možno celkovo by ITER vyklesal aj tak. Zatiaľ teda zatváranie po 21 a 30 na 12 hodinovke, čo nie je dobrá správa, čiže plné odmietnutie a tým pádom tie targety pre ITER sú zhruba na nejakých hodnotách 1343 dolárov. Zatiaľ on tu ale nemá príliš veľmi negatívny cross, má tu síce odrazenie medveďov a bíkov, čiže zatiaľ je to plne pod správou medveďov, aspoň teda na 12 hodinovke, ale ADX je tu ešte plne nasmerované smerom dole, čiže tie tlaky nemusia byť obrovské a ten target by mal byť celkovo reálny a možno potom ďalšie odrážanie práve na tých daných hodnotách 13 500 dolárov, ale ako som hovoril, ITER takisto záleží hlavne teda aj od Bitcoinu, alebo teda dosť záleží aj od Bitcoinu. Keď Bitcoin bude stagnovať, ITER má šancu spraviť niečo zaujímavejšie, ale keď bude Bitcoin vyklesávať a hlavne teda keď sa nebude udržiavať nad hodnotou alebo nedostane sa nad hodnotu 20 000 dolárov, tak proste ITER nemá inú cestu len a len ako vyklesávanie a tu na fakt, že na tej 12 hodinovke je stále viac a viac náznakov toho, že to vyklesanie by teda mohlo a malo aj prísť. Dobre, bude sa uzatvárať zajtra weekly close, pre ITER ani pre Bitcoin to nebude určite najväčším pozitívom. Čo sa týka ITERu, ITER je to negatívum, hej, má tu vytvorené nižšie high ako to predchádzajúce, čiže zatiaľ teda má ITER supportovú hodnotu medzi tými hodnotami 1350 dolárov až tú hodnotou 1260 dolárov a to by mal byť jeho taký ten najväčší supportový level, čiže to je určite hodnota, ktorú by som si všímal, hlavne teda keď budete využívať alebo chytíte nejaký short a nebudete vedieť, že kam ho až posunúť, to je prvý level, alebo teda druhý level, hej, 1350 a následne 1260 a tam by som si posúval fakt, že tie stopky na úplne tesné hodnoty, keďže dá sa predpokladať, že by mohol prísť práve od tejto danej línie a hodnoty nejaký ten bounce smerom hore. Čo sa týka ITERu a jeho rezistencie, jednoznačná hodnota rezistencie pre ITER je prvá hodnota a tým je, no prvá hodnota je najprv 200, hej, čiže to je tá hodnota 1600 dolárov, taká tá väčšia línia je jednoznačne viditeľná už prakticky, aj keď sa pozriete na túto danú líniu, tak je to jednoznačne hodnota 1770 dolárov, ktorá je podporovaná práve aj 21, čiže toto je level, ktorý by som si určite všímal. Ešte sa poďme pozrieť na nášho kamaráta Bitcoina, ako vyzerá jeho weekly, ale predpokladám, že tá vyzerá katastrofálne. Weekly vyzerá veľmi zle. Jeden deň 15 hodín nám ostáva do toho, aby Bitcoin sa nejakým zázrakom udržiaval práve nad hodnotou 19 141 dolárov. Ten close bol na hodnote 19 291 a to bol close, hej, čiže teoreticky sa musí tento týždeň zatvoriť vyššie než je hodnota 1921 dolárov, ale dával by som tomu plus minus 100 dolárov, hej, čiže nikdy tomu neuškodí nejaká tá range, čiže zatvorenie Bitcoinu pod hodnotou na tejto weekly alebo ďalšej weekly pod hodnotou 19 250 dolárov alebo teda 19 150 dolárov, extrémne katastrofálna vec to môže byť pre Bitcoin a následné dodatočné vyklesanie. Potom tie nové low, určite viete na akých sú hodnotách, alebo teda ja som to viackrát rozprával a to sú práve tie hodnoty tej 16 000, 14 500 až 12 500 na 12 000, máme také tie najväčšie hodnoty. Čo sa týka bounce, ak by prišiel nejaký odraz, lebo stále sa to treba alebo stále to treba rátať ako nejakú supportovú hodnotu, keďže si môžete všimnúť, že to bolo predchádzajúci prakticky all time high na weekly charte zhruba medzi tými hodnotami 19 500 až tou hodnotou 19 000, tak 19
19 250 dolárov, až tá hodnota 19 500 dolárov bol predchádzajúci all-time high v roku 2017, čiže dá sa očakávať, že by tu mohla udržiavať stále, alebo teda, že je to teda stále silná supportová hodnota, čiže treba očakávať možné nejaké odrazy. Ak príde nejaký odraz, najväčší support bude na hodnote 23, alebo teda jeden support bude na hodnote 23 280 dolárov, ďalšia hodnota, taká tá, mám taký pocit, že najsilnejšia, najkritickejšia hodnota je 26 100 dolárov. Ináč, tento alebo ďalší týždeň nebude príliš úplne najideálnejší, keď práve 200 sa začnú, 21 sa krosne s 200 a potom bude útočiť na obyčajnú moving average, čiže toto nebudú príliš veľmi dobré správy, ak 21 na weekly predbehne 200, alebo teda padne po 200, skrz toho, že potom to zotavovanie bude oveľa, oveľa dlhšie, čiže môže to trvať potom mesiace až roky, pokiaľ sa Bitcoin začne zobudzať z nejakých tých šialenejších hodnot. Dobre, začína tu hrať nejaká muzika a YouTube nemá rád príliš veľmi nejakú muziku, čiže my budeme pomaličky končiť s týmto daným updateom. Upozorňujem, dávajte si bacha na trading, dávajte si bacha na to, aby ste neostali zbytočne v nejakom trade, ale berte profity, stále ostávame v tom take profit teritorium a hlavne teda aj v DCA-ku. Ak nemáte nakúpené teraz Bitcoin, stále treba proste pomaličky dokupovať na DCA na dlhodobo práve pri týchto daných hodnotách a nižšie. Zatiaľ vám teda prajem veľmi pekný deň a čaute.